Takže máme tu takéhoto kára, ktorý vám chce povedať svoj názor. No dobrý deň, tu je Robčičín, postreh galaxie, zajeb, čo? To teraz Ja si myslím na to lese, že to je proste úplne kokotina sa iba do lese prší. Myslíte Pacifik, hej? Myslíte Pacifik, kde ste emisorkou? Pacifik ako. Ja by som sa išiel, kebyže neprší. A keď prší a je tu mokro, tak to vôbec sa to nebaví ako. Kvôli som to nebaví. To je môj názor ako. Môžeš dať svoj názor? Dáš svoj názor. Ja si myslím o tomto lese, že to je úplne normálny les a mám piči, že to prší. A poznám nejakých ľudí, neviem ako sa fakt volajú. To sa im nadáva, sa hovorí. Hej, neviem ako sa im nadáva, neviem čo sa zač, ale proste sa to nepáči. Proste ja nechápem, ale tí ľudia sa... Ako ja nechápem. Ja neviem na dobre, to proste. teraz ako žiadam ku tomu svoj názor, hej. Akože, ja si myslím, že ja viem, že keď prší, je to vlastne dobre. Ale ako... Keď som tu ja akože na život, tak ma to tu nebaví. Chápete? Chápete? Kebyže sa mám kúkať na niekoho, ako je v lese, keď prší, tak je to možno zveríme, ale ako... Dobre, cukry stop. Dobrý.